Čaute ľudia, vítam vás z mojeho prvého videa z Minecraft serveru. Budem na ňom hrať spolu s mojim bratom. Čo ste? Keby niekto nevedel, volám sa Kiwi. Hrám aj na CS serveroch. Vybral som si server Minery, pretože na väčšine serveroch, ktoré som navštívil v 1.6.4 verzii, buď sú diadoví, ktoré ma fakt akože nudia a dia sú zadarmo. Alebo je tam XP farma, no nie že taká, že sami pozabíjate mobov, ale že stupnete si na blok a máte 100 000 XP. To ma fakt nudí, ale tento server je výnimka, pretože sú tu tiež aj také arény bojové. Není tu warp doly, sú tu doly, ale nie sú tam dia, je tam drevo, rôzne druhy a klej. Piesok tiež? No aj piesok. A čo je najlepšie, je to na verziu 1.6.4, to je najlepšie. Takže teraz by som vám poukázal warpy, alebo nejaké príkazy. Takže warp nether to je, že vás portne do pekla. Warp pyrotechnika, tam si môžete nakúpiť rôzne TNT, gunpowder a ostatné veci na elixíry. Warp western, tam som ešte nebol, aj kúkneme. No jak vidíte, to je klasické western, dedinka. Neviem, čo je úlohou tohoto. Shop, čo to je? Melon. To je taká jednoduchá dedinka. Ideme na spawn. Ďalej tu warp príroda, to tamný máte voľný pohyb, že môžete stavať, budovať. Potom warp arena, čo chceš? Nič. Warp PvP, to je arena, že môžete bojovať. Majú, to asi každý pozná. Ma join. Potom je tu shopy, admin shop, tak ďalej. Tržište. Môžete si tu nakúpiť rôzne veci, aj založiť obchod. Warp ski city, to je skiblock. Hej, kúpiť to je za tebou. Taký čurák. No a čo? Warp bojište arena, event warp eventy, warp parcely, môžete si kúpiť parcely, warp ťažebňa, môžete si naťažiť. XP farma, to je, že ender zabijete, portály a warp city, mesto. Ukážem vám teraz shop. Tu je admin shop. Ceny sú také ako keby primerané. Dalo by sa povedať. To je výkup. Nájdete tu všetko, ale nie som si istý, či tu nájdete TNT. Tu sa tu asi nenájde, či? A čo je najlepšie? Konské vajce. No a keď sa pripojíte prvýkrát do hry, dostanete na rade. Ja som svoje trochu zničil, dúfam, že vám to nevadí. Dostanete modré brnenie. Ender perly, kostky a chleba, to som našiel na zemi, to si nevšímajte. A za každého 100-vého hráča dostanete vajco koňa, čož je veľmi drahé, 1000 korún za jedno. Aj za 10. možno. No, nevadí. A môžete ešte hlasovať pre tento server a dostanete v ňom čo? Golden Apple, toto je enchantované, potom 1 D a 60 XP fľašok. Vidíte. Takže my ideme na naše miesto, ktoré už Paťo našiel. No chod tam, ja sa portnem na teba. Už sme to hrali, ale vieme, že by sme vás iba tým zdržovali, že by sme chodili aspoň 20 minút na jedno miesto. Môj brat to hľadal O nie, tam je Dagdo. Tam je Dagdo. Kde? Tam hore. Kde? Tam hore. Ty kokos. Tam hore ten dom? Ej. Však to je taký čurák. Dobre, takže vidíte, toto je naše miesto. Robím na ňo kanón. Kde budeme tu bývať? No ja viem. Tu nie? Môj íl. No môj krásny íl. No takže čakaj. No, ty...
povol mi, napíš Cmodify Kiwi. Naser si. Urob to. Čakaj. Šuj. Takže a rozhodujúca otázka je, kde budeme bývať? Kde? Na mňa sa pýtaš? Buď skale, vonku, alebo džugostrov. Jak sa voláš? Napíš čo do chatu. No tam máš, more vlastný brat, nevieš ako sa volá ty šuj. No tam, dúfam, že tam nie je reska. Není. Vykradol som tam creeper hlavu. Hej. Aj koberec. Vidíš, že tam je troška natrhnuté. Jo, ešte som zabudol, že keď... Jo, je to koberec. No a ešte som na jednu vec zabudol, že keď zabijete moba, napríklad creepera, spider, môže vám z neho padnúť hlava, to je dobré. Ale nie som si istý, či to aj z ľudí padal, pretože ľudí som nezabíjal. Áno. Hej, aj z ľudí. Ja som sa zabila, mne padla moja hlava. No dobre, čiže na väčšine serveroch taký už to není. Neviem prečo, ale je to dobre mať trofej z hlavičiek. Najmä vlastných bratov a sestier. Jasné. No veď. Jo. Ultra koberce, ultra koberce. Vykupujem koberce staré, nové. O, tu je reska. Zmrd jeden. Fungujú na reske TNTčka. Neviem, či tu vlastne idú TNTčka. Viete, pretože hráme tento server, nehráme ho dlho, tak by som povedal. Takže nie sme oboznámení so všetkým. Hej, bacha, tam je čurák pred tebou! Bacha, pred tebou je čurák! Pred tebou je taký čurák. Kde je ten zbrd? Tak uteká, zabij ho. Jo, to, ty more. Vypni si PvP, napíš čo ho mám Vítko napísať? PvP. Ak si chcete vypnúť, že boj, tak Uľa, napíšte PvP. Buzerant malý, Šulín, retardovaný. napíš PvP. Dolem, čekaj. Nemám tu lavu. No dobre, daj lavu. Nemám. Jo. Kurňa. Dobre, takže kde budeme bývať? Tu v skale. No môže byť. Hej, Ale- tam je ďalší buzerant. Kde? Olem, kúkaj, ďalší gadžo. Tam, Ty tam. kokos, veď nás tu je ako mravcov. Na more ja ho idem vyriadiť, čekaj. Kde Kurňa, budeme bývať? nemám. Skale? Tuny? Čo mám to žrať? Nemám žradro. Hej, tu je dačo. No mango, či Paťo, ktorej budeme bývať? O, kúkni, aký pekný il. Veď ja viem. No, kde budeme bývať? Ktorej hore? To je jedno. Veď si vypni PvP. Nevypnem. Či zapni. Prečo? Nezapnem. Aj kde budeme bývať? Ktorej hore? To je jedno. Čakaj, ja nájdem tuny. Čakaj. Leseničko. Nie, musí to byť tak vysoko. No. Tu nemôže byť. No to je jedno, čekaj, kde? Kde si? Tuny dole. Kde si? Pri tom kopci. Aha, vidím ti hlavu. Mm. Alebo manovku. Tu? No. Môže byť. Idem vyriadiť toho čuráka. Dobre, zapni si. Vidno, že ma Ale on nemá. má PvP. Či vypnuté. Keď bude mať... O, vajco tu je. Ber ho. Mám plný inventár. Ja ho skúsim vystrašiť, dám si na hlavu creeper. Abo nebudeme bývať tam. Tam, kde si ty. Kúkaj. Kráva je na vymrdan. Čakaj, idem rýchlo po lavu. A máš? Nech zebne. Čakaj, ja sa nažerem. Do prdele. Môže Ale vlastne. ten chuma jeden posratý, kúkaj čo nám robí. Hej, kúkaj Kiwi. Ten buzerant. Čakaj, daj ja ho zober. Na, aký šuj, more. Granut by chcel. Tu si trhnem. Olem, čakaj, mám 3 obsidiály. Tu, sexy and I know. Olem, kúkaj. Hop, Bože, kúkaj. nemáš hlavu. hop, nemám. Olem, kúkaj čo. Ja budem na pokoj. Ty čurák jeden. Jo. Zebni. Čakaj, koľko mám money? No ešte sa Čo ti vrátim. zasrali.
máte tu peniaze minery, Choď po nejako... lávu, rýchlo. Ticho. Choď po lávu. Môžete Choď si po tu lávu. urobiť resku. Veľkosti resky sú myslím 40x40. Môžete ich mať 3 a sú zadarmo. Potom frakce tu nejdú, idú tu aj jobs. Jobs, bros. Sera má vážne sere. Tu vám aj píše, že aký je max level a vydeláte si, čím si zarábate peniaze, vám to aj píše. To je akože veľké plus pre tento server, podľa mňa. More, choď už po tú lávu, ten buzeran má Ticho. vážne sere. Väčšina ľudí nevie, že na čo je to napríklad Choď už po enchanter, lávu. že ako Rada, získava železný. XP a také. Alebo farmer, že ako získava. Väčšina si myslí, že farmer získava body, peniaze tým, že pestuje stromy. Ale v skutočnosti to tak není, ale pestuje obilie, mrkvu, pupky, melón. Ale keď zničí tie bloky, dostane vlastne tie peniaze. Takže takto to je. Akú máš prácu? Ja dolník. Dolník? Ja mám drevorúbač a dolník tiež. Nie, horník. O, tebe idú 2. O nie, nejdu. Tak idem potom preč. Ježiš, ja idem po lávu, more, mňa už sere Dobre, ja si buzeran. dám tiež. Dám si Tu je tiež dolník. Kúkni na môj krásny krumpáč. OK. Najče. Dobre, To môj. ty šuleš. Dobre, takže kde Dobre, budeme poď. bývať? Poď sem, poď sem, poď sem. Poď sem, Kde si? poď sem. Čakaj, zoberám si nejaké brnko, more, bo zhebnem. Máš brnko? A povol mi už toto česky. Tak máš. Nemám. Všetky. Hej, čakaj. Hej. Ty. Nejde. To tu nejde. Aký boho človek. Oho. Už ide. No, poď sem. Čakaj. Bože, taký shooter dom. Tak máš na všetkým. Dobre, poď sem. Budeme bývať tamný. Také... Kde? Tamný, jak je taká prehlbina, že do... Ako keby obdĺžnik. Taká džura po Môže byť. obdĺžniku. Ale to Tam- tá štetka, ale to tá kráva dole má sere. A čo, tam budeme bývať, či tu? A mne je jedno, kde sa ti lepšie. A mne je tiež jedno. Aj tu máme súkromie. No tu aj podľa mňa. Tu? No, tam je diabrnkač. Jo, ja si vypnem PvP. Čakaj. Lebo Ale možno... ja mu idem rozriľovať hlavu. Veď pohoda. Čakaj. Takže, idem, kde idem? Idem po hlavu, počkaj. Dobre, tak ja idem robiť taký príbytok. Alebo idem na Dobre, drevo. čakaj. Kde mám? Tu je iron. A ja kradne železo, Maret. Už je ako cigán. Čakaj. Cigán. A však, že budeme mať krásny dom. Čo? Z čoho budeme mať dom? Ilu? Z cobblestone. Ne. Staro. Čo? Si nejaký staromodný. Díky, a ja si to myslím. A z čoho? Tak z hliny. Z čoho? Z hliny. To mne je jedno. No Hej? čakaj. Z hliny nikdy. Nie ti to jedno. O bacha, ten buzeran na teba dačo hodil, kukni do chatu. A tam s tým diabrnkačom dačo vyjednávajú. Digmar! Čo? Že si im rozdrbal koberce. Dedáka, idem po lavu, hej? Počkaj ma tu. Ja som im nereďoval koberce. Ja som im rozdrbal jeden. Ja som im rozdrbal koberce, ale nevadí. Ticho. Ja im potom môžem dať to ten shooter koberec. More, že... No toto, že si ho videl, more. Čakaj, kde je? Golden Každý apka? sú iba cigáni. Čo? Idem putovať, čau. Čau, potom sa Nechcem, vráť.
Keď sa nevrátim, pomsti moju smrť. Ani ne. Ne, ešte budem rád, že sa nevrátiš. Lama. Od aký hrad. O, to je taký čurák. Keby dáte tú zeleninu, som im tam ja zapestoval. Lebo najprv som im to troška vykradol. Ty kokos. Bebe zombík. Dačo sa ťa pýta? Čo je? Ježiš, ja sa bojím. Ja tu zebnem. Čo? Dačo sa ťa ten čurák Aj pýta? kto? Ten, kúkni do chatu, Ježiš. Čakaj. O. Jo, ja nemám home. Dore ti. Choď už domov. Ježiš, ty si... No, Sorry, čo že nemám home. No, dávaj. Idď už? Čakaj. Bože, tak ja mu dám to do bebe koberce. Tak si zrobi. Čurák. Čo mu dávaš koberce? To sú moje koberce. Šila ich moja babka. Ježiš, že tu nepredávajú lávu? Do riti. Skade ju mám zobrať? Čakaj, musím tu riešiť taký problém. More zapálim im tie koberce. Ježiš, mňa serú už čuráci. Ja im nedám, ne? Ja to veľké Ti nadávam. Ti rozkefujem a ja berem. Nerob. Dobre, dám mu to. Tekaj. Ja tu mám tu čurák, sa neozberem. Tu ti bude kopnem do ryti, ale... To by dal čo to len. Hop, hop. Alebo naspäť krásny dom. Á, utekaj. Ježiš. Aha, počkaj. Tam, kde si bol v tom starom hrade, tam majú nejakú dolnickú vec. Idem kúknuť tam. A zoberiem si Ender Perly. Áno, je to moje, ja som to kúpil. Ona mi ide zničiť do tedy česky. Skiller. On má ju opa. No ja mám opak. Čekaj, o chvíľu na ňo vyliem kus hlavy. A našiel som lávu. Tá bude, ale... Kiwi, čau. Čakaj, kde si? On tam čo odpalil, ako? Máme taký krásny stýl. No, čekaj, no. Idem kamoša. Zebni, kamo. Ja som ho zabil. Ja som ho zabil, kamoša. A vykradol. On má lávu. Odkud. Jaj, moje tešuji. A ja mám lávu. Zabil som mu kamoša. Hej. Aj viete, dobre. Idem im podpaliť koberce. No, tu je šuj. O, díky. Kde?
funny. Šuj. Kde je? Vylejem to na hlavu. No, vylej na ňo. Vylej. Kde je? Ale nevíš, Hlavu tam nechal. čakaj, ja sa tam Idem mu vypaliť koberce. Go. Je tam on, idem ho vypaliť. Vypal ho, more. Vypalím ťa, čurák. Vypalujeme jeho, ne? Tu zemni. Vypalil som ho. Ešte žije. Dobre ľudia, tak ja sa s vami Vypal si, zatiaľ ja, lúčim nebo. a uvidíme sa v ďalšej časti. Čaute.